Milí priatelia, dostala som včera vzácnu návštevu pani Terku Mikulcovú, bronzovú organizačnú manažérku zo Skalice, to je nejakých 350 kilometrov, a dala si cestu na východ, lebo aj tu má ľudí a vlastne ich našla cez internet. A to je presne ten systém, kedy vlastne vy viete sadnúť do auta, ísť kdekoľvek a v podstate začnete mať známych všade, kde prídete. A teda, ja, keďže taká je to vzácna návšteva a doslova urobila úspech, keďže odišla z fabriky, ktorá nejako v trojsmennej prevádzke fungovala, tak ja by som ťa, Terka, chcela poprosiť. Keď sú ľudia nespokojní, chcú zmeniť prácu, túžia potom, aby zmenili pre kolektív, pre nízku výplatu a tak ďalej, že ako si to ty dosiahla, lebo je to dosť zaujímavý príbeh. Tak v prvom rade ďakujem za privítanie, keďže som išla takú diaľku. Moja zlata. A ja to vždy hovorím, no my na Slovensku, neviem teda tu ako na východe, ale my hlavne na západe sme taká krajina, kde sú samé fabriky. Takže hneď som tam išla po škole s vidinou, že dobrá práca, dobre tam zarobím. Snažila som sa kariérne rásť, lebo som mala také klapky na očiach, že teda, aby som dobre zarobila. Ale furt som mala také svoje rozhovory sama so sebou, že kde sa v živote vidím, a či tam vôbec sa moja budúcnosť je. A furt som si uvedomovala, že som zavretá v tých halách, dýcham tam ten olej, plus do toho som v strese, lebo každé ráno som išla do roboty, takže čo zasa bude. Bola som v montérkach na 3 smeny, chcela som furt, že pekne chodiť oblečená, mať nechty, upravená, proste toto som mala stále v hlave. A tak preto aj hovorím, že som si LR vlastne pritiahla do života. Ako prišlo k tvojej zmene? Ako si povedala si sama sebe, že jednoducho chceš ináč fungovať, žiť, alebo odísť z fabriky, alebo kedy ten impuls prišiel? No bolo to asi po 5 rokoch tej fabrike, lebo teda tým, že som chcela sa furt niekde posunúť, tak popri trojzmennej prevádzke som chodila ešte na vysokú školu. Každú sobotu, čiže všetky moje voľná dovolenky išli na skúšky a takto. A skončila som školu a si hovorím, no a čo ďalej? A podarilo sa mi, síce som mala aj pohovory interné, že niekde posunúť, ale furt tam bol ten strop, pretože žena medzi chlapmi sa veľmi nevidí v takom prostredí a furt ako keby mi dávali pociťovať, že tomu nerozumiem. A furt som tak bojovala s tými ľuďmi, ale som si hovorila a videla som už, že aha, tento je tu 20 rokov, 30 rokov a furt tá istá pozícia a furt ten stres. A nedaj Bože z toho už aj tie zdravotné problémy. A presne nad týmto som rozmýšľala, že aj keď teda deti ešte nemám, ale keď ich budem mať, chcem ten čas stráviť s nimi. Chcem si ten život užiť a nie riešiť, keď ja budem v tej práci, kto bude s mojimi deťmi. Takže to boli také, ja tomu hovorím, tie moje rozhovory sami so sebou, ako ja viem, že veľa ľudí si to možno neuvedomí, ale ja už som istým spôsobom prišla taká pripravená do LR, lebo som vedela, čo chcem. Veľa ľudí väčšinou vie, čo nechce, ale ja už som tak hovorila, že chcem žiť ináč. Jasne som si tiež hovorila, áno, nechcem toto, ale musela som si uvedomiť, že čo chcem, aby som si ten život tvorila. Že neznamená, že keď pochádzam z nekompletnej rodiny a dieťa z paneláku, že tak budem žiť aj ja. Áno, takže presne takto som sa ako keby k tomu dopracovala. A my v LR tak hovoríme, že keď je žiak pripravený, učiteľ sa nájde. Čiže tak mi to LR prišlo do života, že som si ho pritiahla k sebe. Takže v svojej podstate každý človek, ktorý je nespokojný a hľada zmenu, bol to v podstate aj môj príbeh, že som stále bola v nejakej firme, zarábala som na ženu dosť, mala som aj relatívnu slobodu, chodila som autom a plánovala celý týždeň sama, ale vedela som, že v každej firme je strop zárobku, v každej firme je možná výpoveď. Ako nastúpite, odchádzate z firmy o 5-10 rokov starší, ale odchádzate, čiže cez kopírák, podpis pracovnej zmluvy, vy si podpisujete aj výpoveď, len neviete kedy. A keďže som toto zažívala a som si povedala, dokedy takto budem striedať roboty a chodiť z firmy do firmy a chodiť po pohovoroch a riešiť to, že pre Boha, čo budem robiť, keď budem mať 45, 50 a nedaj Bože 55, keď ženy vlastne sa nevedia uplatniť, majú obrovský problém sa zamestnať. Tak ako som bola u jednej pani kaderničky a raz povedala, tá iná pani, čo tam sedela, že viete, do 40-ky si vyberáte, po 40-ke beriete, čo príde. Tak som si nevedela predstaviť, že by som mala takto dopadnúť, že
beriete, čo príde, lebo áno, zarábať musím. Tak budem robiť čokoľvek, lebo musíte zarábať. Takže vybudovať si takú vlastnú istotu, asi ako Terka bola pripravená na zmenu, tak ja som bytostne taktiež hľadala niečo, dajte mi pre Boha do rúk, čo ma nebude nič stáť, lebo je to podnikanie bez nákladov. A registráciou vlastne človek okamžite podniká, že je to absolútny sci-fi začiatok podnikania v dnešnej dobe, že v podstate s nákupnými cenami v rámci produktov začína človek, keď trošku tomu rozumie, trošku sa tomu povenuje, naučí sa produkty, tak vlastne vie poradiť zdravý mase ľudí. A teda priblíž mi, buď taká dobrá mojim kolegom a tvojim kolegom, lebo to budeme určite zdieľať, že ako ten tvoj začiatok vôbec bol, že prišlo LR a čo? No, ono to bolo také, že s kamoškou ako keby po telefóne, lebo tiež ona bola nadšená a po telefóne mi oznámila, že má úžasné produkty z aloe vera a vlastne po telefóne sme hovorím, a čo teda, aké produkty mi dáš? Tak sme navyberali. Vybrali sme produkty za nejakých 300 eur. Vybrala ona, alebo ty? Spolu, lebo ona také, že čo chcem riešiť a takéto veci. A bola som veľmi prekvapená, keď prišiel kuriér, hovorím, že no jaké veľké balenie, všetko, či šampóny, aloe vera. Z toho som bola v šoku, že tú krabicu ani nevyťahnem do schodov, doslova. A samozrejme som bola zvedavá, hneď som otvorila, vypila, vyskúšala, listovala lexikon, všetko. Ale ja hovorím na rovinu a netajím sa tým, lebo ja viem, že veľa ľudí ide kvôli produktom do LR. Ale ja som tam išla aj kvôli peniazom. Pretože ja som bola vyhoretá z práce a furt som mala v hlave, že potrebujem zarábať minimálne tak, ako mám v práci. Keď to zaobalím nejakých tých 1000 eur na to, že mladá baba, vtedy som si tak relatívne dobre zarábala, lebo ja som bola platená od hodiny, nie od kusa, našťastie. Čo veľa ľudí vo fabrike je od kusa. Čiže musia makať. Áno, a naháňať sa. No a mne sa veľmi páči to, že firma sa ničím netají a všetko bolo v tom prvom balíčku, ten kariérny plán. Ja som to od prvého dňa listovala, čítala, pýtala sa a bolo to vlastne v septembri, to bude 7 rokov. A mne sa páči, ja to tak hovorím aj mojim známym, keď im ukazujem LR, že keď chcete zarábať 5000 eur, tu máte návod ako na to. Keď chcete zarábať 50 000 eur, tu máte návod ako na to. Samozrejme, videla som, že sú tam autá. My sme doma auto nikdy nemali. Tak som išla za ľuďmi sa pýtať, ktorí už tie autá majú, čo mám preto robiť. Čiže hľadala som. Nie, že doma sedela a čakala, ale ja som vyvinula tú energiu a začala hľadať. A tým, že sa rada stretávam s ľuďmi a začala som používať produkty, tí ľudia na mne začali vidieť tú premenu. Lebo ja som bola taká zavodnená, čiže už aj nejaké tie kilá išli dole. Tým, že som bola spokojnejšia, tak bolo to na mne vidieť, to vyžarovalo, áno, tá energia. A hneď babi, tak jak sa pýtame na nechty, vždy hovorím presne, kde si bola, u koho a hneď, a ty cvičíš a čo robíš? A ja tak s úsmevom už hovorím, že mne už išlo na nervy, že furt to isté dookola sa pýta, hovorím, pre Boha, však stále vám hovorím, pijem aloe vera, užívam minerály a furt takto dokola. A už som im to začala nosiť, lebo stále som si hovorila to, že není to bežne dostupné na trhu, čiže ľudia sa musia odo mňa dozvedieť o tom, takže som nosila vždy so sebou aloe vera drink a dávala som na ochutnaj. To boli moje začiatky. No vidíte, to je presne to, že človek, pokiaľ niečo užíva, s niečím je spokojný, potom to na ňom vidno. Ja mám veľmi veľa zákazníkov alebo aj LR partnerov, ktorí a v podstate jeden druhý z vás je to isté, že prídete do práce a sa vás pýtajú, čo piješ, na čom fičíš, jak dobre vyzeráš alebo cvičíš. A to je presne, že my potrebujeme chytiť do ruky to, čo používame sami a šíriť tú myšlienku užívania produktov vyživuje naše telo. Keď telo dostane, čo má dostať, neexistuje, aby ochorelo. A to sú veľmi vážne informácie na dnešnú dobu, keď počúvame, aké kvality sa predávajú, či je to v kečupe, že kupujete kečup, vy chcete paradajky a máte tam 80% jablkovej drene, že je tam farba, je tam konzervant, je tam milión aditív a nakoniec vy z toho kečupu maximálne dostanete vyrážky, ale vy nie ste vyživení. A keď raz niečo veľa je, čo je doplnok
a doplní do vášho tela pre každú bunku výživu, tak jednoducho vy potom neexistuje, aby ste teda mali tie svrbiačky, psoriázy veľmi v akútnom stave a zhoršené. Čiže sú choroby, ktoré sú autoimunitné, sú na celý život, ale oni sa dajú riešiť doplnkami, aby neboli v akútnych fázach. Že keď mám raz herpes v tele, tak jednoducho tú imunitu tak posilňujem, že mi ten herpes nikdy nebuchne na puse. A nemusím si ho skrývať, nemusím ho riešiť. Jednoducho je to furt otázka imunity. Každý lekár vám povie, že imunita je základ, bez imunity človek skutočne začína sa telo sypať. Takže ja to isté, keď som vošla do toho LR a videla som kvality, zloženia, ja som bola hotová, poviem rovno, lebo tým produktom rozumiem. Zase moja profesia je zdravotná sestra, takže mne nemuseli vysvetľovať probiotikum. Ja som vedela, že patentované zloženie 12 najviac, jednoducho bezkonkurenčné produkty, čo sa týka minerálov, klbovej výživy, Vitaaktív, prírodný vitamín, žiadne kumulatívne účinky, že ja neviem, syntetické vitamíny v lekárniach. Moje skúsenosti sú, doktori si kupujú LR produkty, pokiaľ sú v LR a ich vedia o nich, už do lekárne nejdú, lekári. Farmaceuti nekúpia probiotikum z lekárne, kúpia naše, lebo rozumejú patentu dvojitého zapozrenia, ochrany a vôbec kvality. A preto tie presvedčenia robiť vôbec LR je niečo úžasné. A poviem vám, ten štýl života, že Terka si sadla do auta, išla na východ a išla sa povoziť, lebo pokochať dookola. V podstate, keď my robíme LR, a poviem vám, aj vy viete, že keď idem za vami, my si vypijeme kávu, prejdeme súkromné veci, porozprávame o produktoch, niekoho stretneme, zaregistrujeme, popracujeme, ale v svojej podstate aj pijeme kávu, užívame si, ale aj robíme, aj zarábame. Tak. A Terka, čo je tvoj najväčší motiv to ale robiť vôbec? No hlavne tá časová finančná sloboda a ja viem, že už to je možno niekedy často omielané, ale to, že sa to dedí, samozrejme. A čo sa dedí? No to, čo vybudujem, moju firmu. A ja hovorím, že naučiť sa dá samozrejme všetko. Ja som strojár vyučený, čiže vôbec zdravotníctvo, takéto veci. Takže ja mám zase veľa vecí napočúvaných, čiže aj od teba, od iných kolegov a to je tá výhoda, že každý si vieme odovzdať tie skúsenosti, že sa tu navzájom ťaháme, pomáhame si, to je v tom úžasné. Ako ja by som tu vedela o tom dlho rozprávať, plus hovorím aj ľuďom, bola som na firme, každý má možnosť sa pozrieť na firmu. Proste môj motív je aj to, že keď som išla aj prvýkrát na firemnú akciu, a kde som videla ľudí odo mňa aj napríklad o 20 rokov starších, že oni vyzerali mne podobní vekovo. Fakt, že vitálni, perfektne vyzerajú a si hovorím, že wow, toto je to, čo v živote chcem. Chcem sa mať dobre, chcem si ten život užiť, chcem sa dobre cítiť. Lekárov ja iba chodím na preventívky z môjho vlastného rozhodnutia, ako nepotrebujem chodiť lekárovi. Našťastie teda, lebo však pomáham si s produktami. A čo lekáreň? Tam maximálne, minule som išla na plasty na nohu si kúpiť, lebo ma nové topánky odreli, takže lebo však samozrejme rada sa fintím, takže toto, alebo teda máme mačky, no tak na očervenie nejaký liek, ale absolútne. Zo zvedavosti, keď si robím prieskum, áno, tak si pozriem cez internet, čo v lekárni aktuálne ponúkajú, alebo pozriem vo výklade, aby som vedela tým ľuďom vysvetliť ten rozdiel presne. Ale ja si radšej poštudujem lexikón alebo na stránke pekne zloženie, lebo ja veľmi rada používam modernú dobu môj telefón, čiže toto je moja kancelária, alebo moje auto je moja pojazdná kancelária. A tiež iba počúvam od ľudí, že veď ty si chodíš iba po kavičkách, po obedoch, hovorím, ale to je moja práca, ja sa stretávam s ľuďmi, to je moja práca takto. No, tak toto je chodiť po kavičkách, keď si viete predstaviť, že vlastne pomáhať ľuďom, vypiť kávu, vedieť vlastné riešenie. Poviem vám, keď idem za ľuďmi ja hovorím vždy, že minimálne vedieť sama seba riešiť. Informácie, ktoré sú v LR v rámci produktov, ako riešiť vlastné telo, vlastnú rodinu, deti,
je toľko mamičiek zúfalých, ktoré berú 5 antibiotikov, nevedia sa pohnúť. A potom si také najčastejšie nakombinovanie vitamíny, minerály, kolostrum, do hrdielka emergency spray, všetko je absolútne nechemické a zrazu to dieťa bez antibiotík zvládne ochorenie. Tak. Matka je nadšená, hovorí ďalším mamičkám v škôlke, môže ísť do roboty a nadchne sa a začne o tom hovoriť. Čiže tu LR je hovoriť, kancelária pusa, mobil je všade, poviem vám, pôjdete niekde na dovolenku, vy môžete kdekoľvek LR robiť a LR, poviem vám rovno, to nie je robota, je to životný štýl skutočne. Áno. A zase, môžem povedať príklad, bola som včera na úrade v Medzilaborciach, nejaké papiere odniesť, prerábka domu a zase vy idete za ľuďmi, ktorých viac menej nepoznáte. Veľká chodba, pootvárané dvere, je horúco, každý má otvorené dvere. Vy vidíte, ako tí ľudia zavalení v papieroch sedia na jednom mieste v jednej budove od pondelka do piatku. Hurá, víkend voľno. A môj život, ja som si nevedela predstaviť, že budem takto robiť. No. Celý život v jednej budove, v jedných dverách od pondelka do piatku, víkend voľno. To sú presne tie absolútne zmeny života. Keď vy chcete ináč fungovať, musíte robiť proste niečo iné. Áno. A robiť niečo iné je hovoriť, naučiť sa produkt a povedať. Lebo aj ten pán, za ktorým som príklad bola, tak rieši svoje kombinácie liekov. A vy viete poradiť, ako znížiť tlak, ako upraviť cholesterol. Vy máte informácie. Kto má informácie, zarába viac. Takže ono je nutné sa dnes učiť a preškoľovať, ale zase preškoľovať sa na to, čo vám bude zarábať. Nielen jedna škola vysoká, ešte druhú si urobím. Prihlásila som sa na 3. Ja sa opýtam, a na čo pre Boha? To len tak, bo nemám čo. Vykryť čas. Sú tam ľudia, spoznám nových ľudí. V LS poznáte takú masu ľudí z Česko, rôznych profesí. Z rôznych profesí, bankár, nechtáka. Automechanik, všelijakí ľudia. Všetko možné, zrazu ste všetci známi, všetci ste na jednej úrovni, komunikujete s lekárom, robíte na komunikačnej úrovni LR, vy ste LR, pán doktor je LR, už tu není status doktor-pacient, ale kolega. Áno. A toto je tá nekonečná sila spolupráce s LR. A ja keď teba doplním ešte, lebo to je taký tvoj pohľad a samozrejme Majku poznáte, že dobre, rozumie sa tomu zdraviu a tak. Ale ja tým, že nie som zdravotník, ja vždy ľuďom hovorím, ja som tu na to, aby som vám sprostredkovala tie produkty priamo od výrobcu a my máme spolupráci špičkových lekárov, ktorých platí firma, my máme zadarmo. Keď sa ľudia pýtajú niečo, nejaký problém, keď mám skúsenosť, automaticky viem poradiť. Ak nemám, im ukážem opäť cez telefón, tu máme týchto lekárov, môžete im zavolať, napísať, poradia vám na mieru, vyslovene na mieru. A toto je práve že tá výhoda, aby ste sa nezlakli, že ale ja nie som zdravotník, ja to neviem a všetko sa dá naučiť. A ja úprimne tiež neviem všetky diagnózy. Niekedy niekto napíše názov, tak ja si dám normálne do Google, aby som vedela, s čím to súvisí. Či to súvisí s hlavou, s črevami alebo čokoľvek. A už viem, ktorý produkt kam zaradiť. Čiže takto nad tým jednoducho rozmýšľam. Každý z nás má telefón, každý ho vie použiť, ale tým, že ten telefón mi zarába peniažky. Lebo používam na toto a nie, aby som zabíjala v úvodzovkách čas. A listovala. Tak. Pozrite sa, ja sama vidím, iste aj ty, ako sa ľudia trápia, ako chodia do roboty, ako učiteľky sú vynervované do nepričetna. Pomaly na tabletkách, lebo skutočne tie zmeny obrovské a vôbec chovanie detí je niekedy veľmi ťažké prežiť. A niekto proste tak vyhorí, že mám skúsenosti aj také, že pán doktor v ambulancii mi povie, keby som mohol, hneď zajtra zatvorím. No. Ja už nevládzem. Ja som tak vyhoretý. Akí sú pacienti, ako príklad odmietajú najnovšie brať lieky, lebo už ľudia veľa čítajú, veľa na internete sedia a začínajú čítať tie vedľajšie účinky. A tak si povedia, že nebudú brať, no a tým pádom ten doktor ako napíše, ja neviem, nejaký kortikoidný sprej na uvoľnenie dýchania
a tá babka to nebere, lebo ona nemá ťažké dýchanie. On jej ten sprej dá preventívne. Stalo sa to aj mojej mame. V živote nemala dušnosť, v živote nemala záchvat. A ona dostala kortikosteroidný sprej na dýchanie. Nebrala ho, lebo nepotrebuje. Áno. Prišla k doktorovi pľucnému na kontrolu. On jej písal ďalší. A ona povedala, že ale pán doktor, ja to neberem. A on, ako si to predstavujete? Vykričal moju mámu, že ona to musí brať preventívne. A to preto, lebo má ešte spoluprácu s tou značkou, aby to predpisoval. Áno, to všetko vieme, ale toto je to, že ten pacient už vlastne odmieta liečbu a v svojej podstate my musíme byť múdri, lebo potom to dopadá presne tak, že ľudia berú 10-15 liekov, vy neviete pomôcť vašim rodičom. A ja som nevedela im pomôcť v svojej podstate a toto mi nastimulovalo, začni v tom pátrať viac, vedľajšie účinky, čo sa s čím nemôže kombinovať, kedy stúpa do neba draslík v krvi a jednoducho a z čoho, a čo detoxikuje cievy, kedy človek vie odpuchnúť, keď má opuchnuté nohy, z čoho tie opuchy vôbec vznikajú, možno je to z veľa liekov. No áno, jasné. Takže je tam nejaké zlyhanie obličiek a vy, keď budete v tom LR, budete vedieť veľa vecí, lebo na toto je. No a Terka moja, doporučenie ľuďom, čo majú robiť, aby sa pohli, aby to chceli, alebo aby čo v tom videli, aká veľká pomoc v tom LR je. Čo v tom nájdu? No, v prvom prípade je vždy dôležité začať od seba. Pravidelne používať produkty, lebo keď vám to bude stať na poličke a poviete, že nefunguje to, tak jasné, keby to tam stojí, čiže vždy začať od seba, jednoznačne, pretože aj s tým sa stretávam, že keď niekto chce produkty, tak začne vymenovávať celú rodinu. Není sebecké dať seba na prvé miesto, čiže od seba začať a dovolte si otvoriť si tú hlavu tomu, že len si to predstavte, že aké by to bolo, keď budete mať tú časovú slobodu, keď budete robiť to, po čom túžite, lebo LR, tu máte prostriedky na to. Naozaj sa v úvodzovkách, lebo niekto sa tomu smeje, ale my to bereme vážne, nebojte sa snívať a plniť si aj tie malé sny, aj veľké, lebo tie malé vás k tomu dovedú, pretože samozrejme aj my máme dni, kedy to ide takto hore-dole, ale potom si uvedomím, čo všetko som dosiahla a to ma zasa posunie ďalej, že veď, ale čo som už dokázala a možno jeden zlý deň práve ma ako keby kopne ďalej a urobím si zas tú hlavu takú, že idem proste tie výsledky alebo tie ciele si plniť. Čiže ono to je zas o vás a zas na rovinu nikto to za vás neurobí. Nikto. V práci ste len číslo poradové, aj u toho lekára ste len číslo a začnite pozerať na seba. Či už do zrkadla začnite tým úsmevom, naladiť si tú hlavu, naozaj rozmýšľať nad tým, aj teraz ide leto, ako chcete tráviť tie krásne dni, ako to chcete si užívať ten život a plánovať si to, kde sa chcete vidieť o 5 rokov napríklad. Aj to je skvelé, pretože ja viem, že to není do mesiaca, do pol roka, ale za 5 rokov môže váš život vyzerať úplne ináč. Ja som dala po 4 mesiacoch výpoveď z práce, kedy som mala zatiaľ z LR pasívne príjem nejakých 300 eur, ale tým, že som aj doporučovala produkty, čiže už som mala dokopy nejakých možno 1000 eur. Dala som výpoveď. Ale 3 mesiace hovoríš? Hej, a to som už bola 14, čiže junior manažér, ale ja zase sama seba poznám, že potrebujem trošku taký tlak na seba vyvinúť, čiže už ako som bola v tej výpovednej lehote, si hovorím, dobre, a teraz nie, že vyložené nohy, že už mi chodí niečo aj z LR, ale makaj. A robila som tak, aby som bola čo najskôr 21, lebo som mala cieľ, že chcem mať auto od LR, chcem mať ten príjem minimálne 1000 eur, vtedy nebola ani fast track, čiže aspoň tak, aby som mala tú výplatu, ako som si našla v tom kariérnom pláne. A vlastne ako som sa rozbehla a naozaj som mala tú hlavu nastavenú správne, tak sa mi to podarilo dosiahnuť do pol roka, tam už som to potrebovala potvrdiť, za mňa už bolo 3 mesiace na tú pozíciu. Objednalo sa autíčko a ja som vlastne pol roka čakala na auto, lebo boli krásne nové modely, takže trošku sa dlhšie čakalo na autíčka, ale ja som vlastne už potom v zime preberala auto už ako organizačná. Auto, ktoré som objednávala z pozícií 21%, som preberala už ako organizačná, kde som nerobila 12 000 bodov, ale už 24 000 bodov. Za to, že som odporúčala a
To som nikoho v mojej tej sieti alebo v mojom týme nemala, že ľudí, ktorí boli nastavení ako ja, že chcú robiť LR. To som mala len ľudí, ktorí chceli produkty a ukázala som im, ako to môžu mať výhodnejšie. Začali za to chodiť aj peniažky nejaké, drobné, na obedík, na kávu, na výlet s deťmi, ale vlastne mne za to chodili peniažky z LR každý mesiac. A takto som sa vlastne rozbehla. No, je skutočne veľmi dôležité plánovať. Poviem vám, aj ja som začala popri práci, do 3 mesiacov som taktiež riešila výpoveď, lebo už som proste vedela, že v robote strácam čas. Jednoducho, že ma to odburáva od toho, čo vlastne v živote chcem. No a takým spôsobom som taktiež si povedala, že neprídem domov bez registrácie. Každý deň som si nastavila hlavu, musí byť registrácia. A keď vy si nastavíte, že dnes, príklad ste masérka, trenérka, robíte hoci kde, v akejkoľvek práci, ale vy keď si nastavíte hlavu, že každý deň predám ProBalance a teraz príde nejaký chlap, bolia ho kolena, ramena, bla bla bla, jednoducho vy ten ProBalance každý deň predáte. Naša hlava je taká sila, že keď ja vstanem a si poviem, čo chcem urobiť, a príklad si ja osobne dodnes píšem v odrážkach, čo mám urobiť. Každý jeden úkol v rámci dňa, či je to súkromný, tu na niečo po dvore, alebo pracovný, všetko si píšem a potom si škrtam. Idem do Košíc, mám v odrážkach na hodiny, komu, kde, čo mám dať, koho mám stretnúť, koho mám zavolať, ale jednoducho si to škrtam. A toto sú plány, kedy vy a nikto zase vám ich neurobí. Keď sa niekde chcete dostať, tak stále som hovorila, a to nie, že mi niekto povedal, ale ja som si takzvané večer spýtovala svedomie, chceš zmenu, chceš LR žiť, a čo si preto urobila? Tak. A bolo to večer, keď som išla do postela, že či som urobila preto dosť. Presne. Keď ja chcem zmenu, ja potrebujem preto niečo urobiť. A tieto spätné myslenia, večer prehodnocovania, tak bolo, jak ty môžeš zaležiť, keď však dneska nikomu nepovedala, že čo robíš. Príklad, nebol na to čas, alebo som venovala sa niečomu inému, však viete, že sú aj výlety, aj bicykle, aj kadečo, aj party, aj sestra ma volá, poď tam, festivaly. Ale všade ja môžem robiť čokoľvek, ale potom akože človek, keď nevie povedať nie a ide na všade, lebo je volaný, lebo osláva, lebo toto, lebo tamto a vzdialuje sa od toho, čo reálne vlastné moje chcenie bolo, tak potom nemôže byť výsledok iný. No a všade sa dá riešiť LR, ja už som aj na kúpalisku riešila. Všade, samozrejme. Aj na dovolenke, ešte poviem takú príhodu, napríklad tiež som si tak povedala, že išli sme na týždeň na dovolenku k moru, hovorím, tak teraz nebudem riešiť LR, že idem sa vyvaliť na slnko, opalovať sa. Lenže viete, ako to je. Už keď ste niekde v zahraničí, počujete Slovákov a samozrejme som mal moje produkty a už tá dotyčná už bazéne, a čo to máš, lebo som sa natierala. No, tak sme sa zase bavili o LR. A ešte čo som chcela doplniť iba k tomu, čo si hovorila, že ono je sranda tá, že nás LR spojilo ako firma, ale my nemáme, že spoločného, že sponzora alebo človeka, ktorý nás do LR oslovil. A to je to pekné, že my sa ani nevnímame ako nejaká konkurencia alebo niečo. Sme pomaly 400 km od seba. Možno nás pritiahlo to, že sme podobné typy, lebo tak rovnako zmýšľame, ale proste každý sme úplne z iného prostredia a mali sme síce podobnú tú cestu. Každý, áno, niekto to má skôr, niekto neskôr. To je úplne individuálne na každom. Ale to je to, že aj tak sme sa v tom LR našli a prepájame to takto, že proste sa aj o robote bavíme, lebo však si aj poradíme, zavoláme si niekedy večer, keď potrebujeme, lebo ja vždy hovorím, ja rozumiem tomu marketingu, Majka napríklad produktom, čiže vymieňame si takto navzájom informácie a to je práve na tomto krásne. A nie, že nie, ja ti to nepoviem, aby si náhodou z mojich informácií zarobila, to v žiadnom prípade. No ja, ako si povedala, že vzťahy a všade, tak ja som zistila, ako skutočne, že idem do Brna, máme nejakú akciu, začína o 10:00. A viete, že od poľskej hranice, z mojej dedinky, je do Brna 5 hodín cesty. Byť tam o 10:00 ráno je dobre prísť deň predtým a teda niekde prespať, aby to bolo už bližšie, alebo už prespať na mieste. A ja som zistila, že vlastne
keď tam idem, tak vlastne mám 4 ponuky, že však prespí u mňa v Banskej Bystrici, však prespí u mňa Uherské Hradište, však prespí u mňa, ja neviem, v Bratislave. Akože všade, kde tak máte tak nadštandardné vzťahy, že to sú kamarátske vzťahy, kolegiálne, a toto je na nezaplatenie, lebo toto nikde nemáte. Tak. Sú len sestričky, príklad, nejaký tím sestier, 30 na oddelení, nech sa jedna s druhou žere, ešte majú spolu robiť nočnú, je to katastrofa. A s takýmto vedomím človek ide do roboty, že nikoho nemá rád. Takže toto, keď chce človek zmeniť a mať si, vytvárať si kolektív najlepších ľudí, s ktorými fantasticky sa sedí a rozpráva, lebo tu na Veler si ľudí skutočne vyberáte. A ja viem, s kým budem sedieť a s kým už nikdy. A to nie je, že oni si vás vyberajú, vy si vyberáte ľudí. Takže toto je v živote luxus. A na druhej strane, to nie je, že vy idete žiadať o robotu, ale vy ponúkate robotu. Vy ste ten akoby LR zamestnávateľ, lebo vy máte v rukách Bruce Willis parfém. Vy máte luxusné produkty, patentované, na nervy, od všetky možné diagnózy vy máte v ruke obrovskú online lekáreň, do ktorej môžete zamestnať kohokoľvek z vášho 1200 zoznamu v mobile. A toto je ten obrovský luxus, čo ja ho vnímam. Jasné. A nevníma to hneď človek, ale zrazu zistí preboha, však je toľko ľudí na svete. A hlavne za vami stojí firma, ktorá už je tu 40 rokov, ktorá už má to meno, ktorá má tú veľkú víziu a my sa prepájame aj napríklad v tom zahraničí, však je tá moderná doba, čo som ukazovala telefón, že môžem vidieť aj v inej krajine, ako robia LR. Ano, a ukážem ľuďom, že wow, že dá sa to. A v hociakom veku, v hociakom naozaj. Či sú to muži, ženy, naozaj tu nie sú nejaké medze, že do tohto veku robiť auto. Však veľa ľudí prišlo do LR napríklad až v dôchodkovom veku. Jasné. A získali auto. Aj to je úžasné. Viete, aj ten dôchodkový vek, ono človek, keď napríklad, čo som poznala učiteľky, napríklad v Košiciach, chodili do roboty, venovali sa deťom, po robote opravovali písomky doma, zrazu dôchodok a jediná aktivita bola k lekárovi, na kávu s 2 kamarátkami a do kostola. A potom dlho nič. Deti mimo domu, tie ženy išli psychicky dole. A vlastne zase v tom LR je tá možnosť akože stretávania, nové impulzy, nové informácie. Jednoducho, ľudia si tu naviazujú vzťahy. Koľko mladých žien, čo poznám, alebo mužov, doslova sú sami a nemajú príležitosti na zoznamenie. Tu je príklad na našej víkendovej akcii 150 ľudí Československo. Od veku 18 na 18 sa to LR robiť dá, až do 60-70 rokov. Čiže tu, kebyže niekto si chce nájsť partnera, tak je tu možnosť. Ale keď tú možnosť nemám a chodím do roboty, z roboty domov, tam v robote stretnem 10 ľudí a doma nikoho, tak jasné, že proste aj to zoznamenie nie je možné. Takže tie príležitosti sú veľmi dôležité využiť, naplno, rozhodnúť sa. Sme tu na to, aby sme vám pomohli. A nám niekto pomohol na začiatkoch, to muselo byť. Nás to naučili takisto. Takže toto je tá úžasná škola života. Presne tak. A ja sa teším ešte, čo nás všetko čaká. No každý deň sa teším. Ešte aj dnes nás veľa čaká. No, a teba, Poprad, a ty ideš na stretnutie, ja idem. O Bože, keď dojdeš domov, možno ešte budeš... No, presne tak. Možno dojdeš domov v nedeľu. No. Alebo na konci mesiaca, že keď ho uzavriem autovo. Ale super, no perfektné. No, super, takže ja vás pozdravujem. Veľmi určite vám želáme veľa úspechov. Hlavne volať. Tak ako ja som na začiatku volala 10 krát za deň môjmu sponzorovi, kto ma do toho dostal. Tak. A povedz ty? No treba sa pýtať, lebo ja hovorím, kto sa pýta, ten sa dozvie. A úprimne, ak nebudete sa ozývať sponzorovi, alebo nad sponzorovi, to vždy vám niekto nad vami chce pomôcť. Ano, a vždy niekto, kto vás zaregistroval, takže a priori volať jemu, keď nevie poradiť. Ale keby náhodou, že sú tam, dajme tomu, že zlé vzťahy alebo niečo, vždy je niekto nad ním. Lenže vy, keď sa aj prestanete ozývať, ten človek si potom myslí, že možno nemáte záujem, alebo mu prestanete zbíjať telefón a potom zbytočne možno vám idú myšlienky, že LR nefunguje a pritom ste aj nezačali. Čiže veľmi je dôležité začať. A ja vám dám taký jeden tip, kľudne keď skončíme toto video, zoberte si pero, papier a napíšte si, ako chcete mať ten svoj život nastavený za tých 5 rokov, kde chcete byť, ako chcete možno vyzerať,
čo chcete robiť, napríklad v takýto krásny slnečný deň. A to je presne to, že treba si to vizualizovať, zaspávať s tým, vidieť sa už v tej lepšej verzii, lebo naozaj, aj keď možno teraz sa necítite fyzicky dobre, to neznamená, že tak budete celý život. Ono sa to dá krásne zlepšiť a užívať si ten život každý jeden deň s úsmevom na perách, choďte do ulic, usmievajte sa. Aj to už je niečo, čo môžete robiť pre seba navyše a pre tých ľudí okolo vás. A ja vám aj garantujem to, že vy si začnete aj iných ľudí priťahovať do života. A začnete si takto meniť život a meniť život ľuďom aj iným okolo vás. Ako sa hovorí, sme priemer 5 ľudí okolo nás. Hej. Takže aké máme kamarátky, s kým sa stretávame, o čom sa bavíme. A je to veľmi dôležité, keďže máme jeden životný čas, tak tráviť s ľuďmi, ktorí vás niečo naučia, ktorí vás posilnia, kde máte dobré emócie, kde sa dobre cítite. A kde vidíte, že bola taká myšlienka dávno povedaná, nikdy neseď v miestnosti, kde si najmúdrejšia. No, to si aj... A ja som si povedala, OK, to. takže nemôžem sedieť v miestnosti, kde som najmúdrejšia a teraz akože, OK, pôjdem do krčmy, ale posedím tam 5-10 minút, idem domov. Ale idem tam, kde sa vlastne ja posúvam informačne, emočne. A ďakujem vám za to naše sledovanie až do konca. Ja verím, že vám to trošku možno sa v tom ponachádzate a keď budete hľadať nové cesty životné v slobode času, peňazí, bezranného budíka, byť s deťmi a nie, že len si ich podávať s mužom, tak jak rodinky poznám, že muž v robote, mama v robote a deti len proste vidia dokopy, nevidia rodičov, tak toto je cesta, ktorá vás tomu privedie, že budete mať veľa času, čo je v dnešnej dobe obrovský luxus. Takže pekný deň vám. Ďakujem pekne. Ďakujem za spoluprácu a my ešte pre vás natočíme toho veľa. Určite ešte nestihneme. A hlavne nebojte sa aj toto video posielať ďalej ľuďom, pretože možno sa na to necítite im o tom povedať. Pošlite video, my to robíme pekne takto za vás. Vám pomôžeme a pomôžeme iným. Áno. Takže zdieľať je to také, že sa urobí veľa roboty za vás. Presne. Tak ahojte. Terka, ďakujem. A ja ďakujem.